A teraz poďme na tanečný parket. Vášnivé tango to nie sú len nacvičené kroky a pekné pózy, ale aj tradícia, temperament a najnovšie už aj životný štýl. Tento tanec so všetkým, čo k nemu patrí, sa udomácňuje už aj na Slovensku. Na Slovensku je komunita tanga pomerne mladá, no nezaostávame za zvyškom sveta. Aj u nás sa totiž okrem workshopov a predstavení organizujú tzv. Milongy, stretnutie, kde sa tancuje argentínske tango len tak pre radosť. V éteri znejú piesne tanga, niektorí tancujú, iní popíjajú a vychutnávajú si neformálnu atmosféru. Takto vyzerá milonga, večierok či tančiareň, ktorá má však svoje presné pravidlá a kódex. Tancuje sa na kolá. Jedno kolo sa skladá zo 4 piesní, potom nasleduje kortina, krátka prestávka na výmenu partnerov a v tancovaní sa pokračuje ďalším kolom. Človek netancuje iba so svojím partnerom, ale v podstate so všetkými, čo tam sú a s kýmkoľvek môže si vybrať. Samozrejme, nemusí prijať všetky pozvania, ale tancuje sa s partnermi, striedajú sa partnery. Prebieha to tak, že očným kontaktom si vyhľadnete nejakého partnera, nejakého tanečného partnera a keď navzájom teda súhlasíte s tým tancom, tak si kývnete a idete tancovať. Na to, aby ste si tango mohli zatancovať, nemusíte mať žiadne skúsenosti ani partnera. Stačí na milongu jednoducho prísť, mať vhodnú obuv a samozrejme chuť. Milonga začiatočníkom, tanečníkom dáva mnoho aj z toho hľadiska, že veľa vecí odpozorujú. Vidia, ako sa ľudia správajú, aký je ten tanec, čiže nie je na škodu prísť tam a iba sedieť v tom začiatočnom štádiu. Chodím sem tak často, ako môžem. Je to skutočný relax od práce, rozmýšľam nad niečím iným. Všetci ľudia, ktorí idú na tango, majú preto nejaký dôvod. Sú plní dobrej energie a veľmi milí. Topánky sú úžasná pridaná hodnota tanga. Som si ich už zadovážila množstvo párov, ale pre mňa asi najkrajšie na tom je to, že sa učím byť viac ženou a môj partner viac mužom. Tancovať na milonge však nie je povinnosťou. Tí menej odvážni môžu len počúvať pravú argentínsku hudbu alebo sa zoznámiť s novými ľuďmi. Čo je zaujímavé na stretnutiach je, že sa v podstate stretnú a majú možnosť sa stretnúť osoby, ktoré by sa možno v živote nemali kde stretnúť a život by ich možno v inej situácii nikdy nespojil. Tango je súčasť života. Je to sloboda, ktorú môžete v sebe nájsť. Môžete nájsť ďalšiu časť samého seba. Naučiť sa tango je ako naučiť sa jazyk. Je to budovanie komunikácie medzi dvoma ľuďmi a medzi ďalšími. Hľadali sme niečo, čo by sme mohli mať spoločné, ako spoločné hobby a to vlastne skúsili sme ísť sa pozrieť na taký tango večer, no a tam sa nám to zapáčilo. Tango sú emócie bez slov a to, čo možno povedať neverbálne, to sa dá vyjadriť tangom. Ak chcú ľudia stráviť večery lepšie než pri televízii, tak tanec a hlavne tango je ideálne.